Krásný dobrý večer, vítáme vás u dalšího vysílání a dnes si budeme povídat o tom, jak nás můžou ovlivňovat spodní světy a jak si nenechat vysávat svoji životní energii. A já už tady vítám Martina Kamenického. Ahoj Martina. Ahoj, ahoj, ja zdravím všetkých, čo sa pozerajú, či už teraz, alebo zo záznamu. A možná na začátek bychom mohli říct si, čím ty se vším zabýváš, protože možná někteří diváci tě neznají z minulých vysílání. Začalo to samozrejme od detstva, ako každý chceme si tvoriť svet, svoj život vedome, chceme ho mať podľa vlastnej predstavy a nie podľa predstav iných. Keď som išiel na vysokú školu, tak som zistil, že tam ma to nenaučia. Takže som sa rozhodol, že odtiaľ odídem a začal som sa vzdelávať sám. No a postupne za vyše 10 rokov som samozrejme najprv išiel tak ako klasicky každý, keď začne, tak nájde rôzne aj dezinformácie, aj v tej ezoterike je toho veľmi, veľmi veľa, ale vždy som ja išiel na to tak analyticky, chcel som veci im aj rozumieť a zároveň to mať overené v praxi, že to naozaj funguje. Postupne som začal študovať neurobiológiu, epigenetiku, kvantovú fyziku a ucelovať si taký nadhľad, taký pohľad z nadhľadu, aby som rozumel z viacerých uhlov, lebo mám aj taký obrazok nachystaný, rovno sa to teraz hodí, že keď si toto pozrieme, tak v strede je vidieť ten valec. Ale keď sa pozeráme na ňo z tej jednej strany, tak vidíme tú modrú časť. Čiže nám sa zdá, že je to kruh. Keď sa pozeráme z druhej strany, tak sa nám zase to javí ako štvorec. No a aby sme to my pochopili, tak my sa musíme práve pozrieť z nadhľadu na to. Hej? Lebo nám sa zdá, že keď vidíme ten kruh v živote, že môžeme to aplikovať na nejakú situáciu, hej? Že sa nám napríklad zdá, že teraz dostaneme sa do nejakej situácie s niekým. A nám sa zdá, že je nejaký ten človek. Ale my naozaj nevieme, čo všetko je za tým, lebo ho nepoznáme. Neprežili sme si ten život, povedzme, v jeho topánkach, takže nevieme, prečo sa nejako rozhodol a podobne. Takže my vidíme napríklad z toho našho uhlu pohľadu, z tých našich skúseností vidíme ten modrý kruh, povedzme. Hej? A teraz niekto druhý toho človeka pozná, povedzme, viac, dlhšie, tak ten môže zase vidieť ten štvorec oranžový. Ale až keď sa dostaneme do nadhľadu a pochopíme viac súvislostí v tom živote, ako vlastne tá realita je tvorená, na základe čoho my interagujeme medzi sebou, na základe čoho sa rozhodujeme, na základe čoho sa nám vytvára ten osobitný obraz tej reality, tak až potom môžeme začať vidieť ten valec, hej? Že tú skutočnú pravdu, nielen tú zdanlivú pravdu, ktorá pre nás ale je pravda, hej? Lebo my naozaj, keď sa pozeráme z toho uhlu pohľadu, tak my vidíme ten štvorec a pre nás je to úplná pravda, hej? A teraz problém je, že to ego častokrát si to chce udržať, hej? Že nie, tak to je. A to je ten problém, to je to, čo nás blokuje v tom živote. Takže ja som sa hlavne venoval aj tomu, ako zveladiť tú svoju osobnosť, to ego, aby to ego neovládalo mňa, ale aby slúžilo mne. Lebo my nie sme tým egom, hej. Je to len súčasť našej osobnosti, ktorá nás môže ovládať, alebo môžeme my byť jej pánom. Takže postupne som sa teda venoval aj z toho neurofyziologického hľadiska, toho ako funguje mozog, naša nervová sústava, to telo, akú obrovskú rolu hrajú v našom živote emócie, myšlienky a ako to aplikovať teda v praxi na to, aby sme sa naučili vidieť ten valec a rozumieť tomu svetu a potom postupne vlastne zisťujeme, kým sme, začíname cítiť to, čo od mala deti cítia, majú tú navigáciu, len my ich často odnaučíme tým našim spôsobom výchovy práve to ego, ktoré si myslí, že ja viem všetko lepšie ako ty, lebo ty si malé dieťa, čo ničomu ešte nerozumie. A to je ten omyl toho ega, ktorý často potom vlastne deformuje tú osobnosť našu aj v tom dieťati, to je zase z toho neurologického hľadiska, že prečo ten mozog vlastne si potom vytvorí také siete neurónov, také prepojenia nervových buniek, na základe čo nám vytvára ten falošný obraz tej reality, že zase ako to dieťa sa naučíme vidieť len povedzme nejaký ten štvorec alebo kruh a nevidíme ten valec, lebo nás to okolie naučí. A my ako deti sme ako špongia, ktoré všetky tieto informácie proste si nahrá. Je to tak z toho neurologického hľadiska zariadené, aby to dieťa vedelo zapadnúť do tej kultúry, do tej spoločnosti, kde sa narodí. Takže má to svoje benefity, ale má to aj teda svoje minusy. Takže ja sa venujem tomu, ako vlastne všetky tieto deformujúce pohľady, uhly pohľadov a všetko možné, všetky somariny, ako to zase vymazať z tej hlavy. Lebo mnoho ľudí sa zameriava iba na to, že učiť sa nové informácie, ale ja by som povedal, že až 80%, možno viac, tej
zmeny osobnosti je práve odnaučenie sa všetkého toho, čo tam nemá byť. A tie zvyšné percentá sú teda akoby učenie sa niečoho nového, na základe čoho potom my sa vlastne môžeme aj už vedieť, ako sa odnaučiť to, čo tam nemá byť. Hej? Tieto naučené pohľady, ktoré nás nejakým spôsobom stále deformujú nám ten život a sme akoby obeťou toho a nemáme tú kontrolu, nemôžeme žiť ten život ako by sme chceli, hej, že sa nám to nedarí. Takže to som sa trošku rozkecal, ale to je teda skratke, hej, že čomu sa venujem. A to súvisí teda aj s dnešnou témou. Každý, keď sa začne rozvíjať, tak narazí na túto tému, hej, že spodné svety, môžeme si povedať z minulosti, v rôznych kultúrach, hej, sa nazývali inak. V Biblii ich máme ako nejakých padlých anielov, alebo diabla, satana. Indiáni napríklad ich nazývajú supaj, v minulosti sa tu v niektorých jazykoch nazývali, že archonti, zjednodušene spodné svety. Hej, že sú tu aj formy života, ktoré my nevidíme očami. A nevidíme ich, pretože nevidíme napríklad ani rádiové frekvencie. My potrebujeme nejaký prístroj, ktorý dokáže preložiť frekvencie, na ktoré nie sú nakalibrované naše zmysly. Naše zmysly tela sú takisto len snímače, ale nedokážu zachytávať rôzne frekvencie. Takže napríklad máme rádio, ktoré dokáže rádiový signál preložiť do takého frekvenčného pásma, ktoré napríklad cez reproduktor rozvibruje ten vzduch a my teraz tie informácie, tie vlnové dĺžky, to je rádiového signálu, dokážeme vnímať cez naše uši. A na podobnom princípe dokážeme začať vnímať aj tieto iné formy života, ktoré ale za bežných okolností nevnímame, pretože naše zmysly nie sú nakalibrované na to, aby sme ich vnímali tak, ako sme naučení, ale vnímame tieto formy života ako napríklad nepriaznivé myšlienky, ako nepriaznivé predstavy, ako nepriaznivé vnúknutia, ako nenávistné myšlienky a keď chceme niekomu napríklad ubližiť, tak v podstate tieto formy života, oni žijú z toho utrpenia. Pretože pri utrpení dochádza k veľkému plytvaniu energie, ktorú my získavame zo zdroja života. A tieto formy potrebujú cez nás, ako cez sprostredkovateľov, túto energiu na to, aby mohli fungovať. Napríklad vo Vietname, keď bola vojna, tak ak tam boli Američania, tak začali používať nočné videnie. A toto nočné videnie, keďže ho len testovali, tak ešte nevedeli presne, ako funguje. No a zistili, že práve prekladalo rôzne takéto frekvencie do vizuálnych vnemov a preto vojaci začali vidieť tieto rôzne demonické bytosti, pretože klasicky pri vojne je tam navyše veľa utrpenia, veľmi veľa nepriaznivých predstav, strachu a obav. A všetky tieto frekvencie, teda toto nočné videnie dokázalo preložiť do vizuálnych vnemov a tí vojaci začali mať ešte väčšie strachy, začali strieľať okolo seba všade a potom sa to tak celkom akože ututlalo, ale tak tieto informácie sa dostali von a to nočné videnie, tá technológia sa teda prestala používať, lebo nebolo to úplne praktické a nahradila sa inou. Každá parazitická forma života musí byť veľmi prefíkaná, aby obalamutila svojho hostiteľa a ten jej potom začne slúžiť a krmiť ju. Takže tu na to funguje úplne rovnako a ľudia často vpadnú na tú lesť týmto formám života tým, že oni mu začnú brnkať na jeho osobnú dôležitosť. Aký on je úžasný, aký je dôležitejší ako to okolie, ako to prostredie a preto to môžeme aj vidieť vlastne aj v tom ezoterickom svete všade, že často ľudia sa teda dostajú do tej pozície, že ja už som duchovnejší, ja som lepší, hej, ako to okolie, ako to prostredie. Môžeme to vidieť aj na náboženstvách, ako v histórii kvôli nim tiež vznikali rôzne vojny, lebo jednoducho tieto formy života potrebujú tú energiu, takže manipulujú ľudí do toho, aby verili nejakej falošnej ilúzii, nejakého božstva, v mene ktorého potom oni idú bojujú a páchajú vlastne to utrpenie, z ktorého tieto formy života žijú. Alebo to vidíme na politikoch, v korporáciách. Jednoducho každá jedna bytosť, ktorá je vlastne tým najslabším článkom v tej spoločnosti, tak
tam sa najviac môžu tieto parazitické formy uchytiť. Je to veľmi podobné, ako keby sme si napríklad predstavili toxoplazmózu. Tak toxoplazmóza je parazit, ktorý sa dostane do svojho hostiteľa a on má nejaký svoj cyklus. Takže napríklad, keď sa dostane do myšky, tak začne ovplyvňovať správanie a konanie tej myši, aby sa nechala zožrať, napríklad mačkou, takže sa prestane báť, aby tá toxoplazmóza mohla pokračovať vo svojom cykle a vývoji. A veľmi podobne fungujú aj tieto parazitické formy života, ktoré nazývame spodnými svetmi. A pripomínam, že si treba vždy uvedomiť, že oni nemajú svoj vlastný zdroj energie a ich sila je priamo úmerná sile, ktorú im my dáme tým, nakoľko sme ochotní sami byť v nepriaznivých emóciách, čo môže byť teda aj nenávisť k niekomu, alebo jednoducho to také ego silné, hej, že nie, ja mám pravdu a teraz ja sa pôjdem aj kľudne aj pobiť alebo zabiť niekoho, len aby som dokázal tú svoju pravdu. No a toto vždy robia tieto parazitické formy života, že týmto spôsobom manipulovávajú ako tá toxoplazmóza človeka do toho, aby robil to, čo chcú oni a on stráca vlastne kontrolu nad svojim životom. Ja som na toto chcel na úvod povedať veľmi dobrý citát od fantastickej bytosti, ktorá tu bola, volal sa Neville Goddard. Ja som sa teda od neho veľmi veľa učil. Na YouTube sa zachovalo veľmi veľa nahrávok, našťastie, z jeho prednášok, keď v tých rokoch, ktorých pôsobil v Amerike, v New Yorku, tak mal fantastické prednášky. A on povedal veľmi dobrú vetu. Toto si fakt zapamätajte. To vám veľmi pomôže v živote. Diabli a satani vznikajú z vlastnej neochoty človeka prevziať zodpovednosť za svoj život. Vysvetlím, diablov a satanov si môžeme nazvať čokoľvek, čo vlastne sa nám zdá, že je našim nepriateľom. Hej? To môže byť choroba, môže to byť vírus, baktéria, môže to byť politik, môže to byť nahnevaný sused, môže to byť niekto, s kým sa nepohodneme, hej, iný národ, jednoducho to je úplne jedno, čo si my zvolíme v našej mysli za nepriateľa. Hej? Takže keď si uvedomíme tento citát, že diabli a satani, teda všetko zlé, všetko to, čo my vnímame za zlé a ako nepriateľa, vzniká z vlastnej neochoty človeka prevziať zodpovednosť za svoj život. Aby sme skutočne porozumeli tomuto citátu, musíme najprv si uvedomiť, že akým spôsobom vzniká tá realita, tá naša osobná realita, ten náš svet. Keď sa pozrieme teda z toho neurobiologického hľadiska na to naše telo, na tú fyziológiu tela, tak máme nervový systém, máme endokrinný systém, hej? Tuto môžeme vidieť, tú našu neuroendokrinnú sústavu. A teraz, my to, ako vnímame tú realitu, ako sa nám javí to, presne ako som hovoril, že či sme schopní vnímať to, čo je za reakciou nejakého človeka, ktorý sa nejako správa, alebo nie, závisí od toho, koľko energie alebo v akom stave fyziologicky sa nachádzajú tieto naše centra. Hej? Plexusy neurónov sú v týchto oblastiach, kde máme tie endokrinné žľazy a na základe toho, aké informácie z tej minulosti, ako sme boli vychovaní, tak ten nervový systém, on si vždy zapisuje všetky informácie. Hej? Keď máme naučené z detstva nejaké traumy, nejaké potlačené emócie, čokoľvek, tak sa to zapíše v tej nervovej sústave. A teraz, tie endokrinné žľazy, oni produkujú rôzne látky a hormóny, ktoré sa nám dostávajú do krvi. A to poznáte, hej, že keď sme šťastní, keď sa cítime dobre, tak jednoducho my máme v krvi iné látky vylúčené, hej. Napríklad, keď sme v eufórii alebo cítime sa úplne úžasne, hej, poznáte určite hormón šťastia, oxytocín. Takisto máme rôzne stresové hormóny a tie sa vylúčujú na základe tej aktivity tohto neuroendokrinného systému do našej krvi a máme tam aj naučené reakcie. To, ako sme naučení napríklad vnímať ostatných ľudí, ako sme naučení vnímať presne aj tieto, že spodné svety, hej, alebo že nejakí démoni, hej, nejaké bytosti niekde. To sú všetko naučené vzorce v tej nervovej sústave,
Hej, to si uvedomte. Sú to naučené vzorce v nervovej sústave a my na základe toho, ako sme boli niečo alebo niekoho naučení vnímať, tak to telo automaticky reaguje. Čiže napríklad nám spustí automatickú stresovú reakciu a strach, keď my si pomyslíme na nejaké že démonické bytosti, hej, keď niekto tomu verí, teraz vie, že má to v podstate v mysli a teraz to telo je naučené na to spustiť tú automatickú fyziologickú reakciu, na základe ktorej my začneme cítiť obavy a strach. A teraz, na základe toho, ako sa my cítime, máme myšlienky. Hej? Môžeme si predstaviť vlastne, že naša emócia udáva frekvenciu. Predstavme si takto, že keď máme rádiostanice, tak na každej rádiostanici sa vysielajú iné informácie. Tie informácie si predstavme, že sú myšlienky. Keď my sme teraz naladení na stanicu 100 Hz, tak sa tam vysielajú iné myšlienky ako na stanici 95 Hz. Keď ja som naučený niečo vnímať ako svojho nepriateľa, že sa toho bojím, alebo nejaký problém, alebo jednoducho niečo, čo mi môže ublížiť, tak automaticky sa tá neuroendokrinná sústava, to telo sa naladí fyziologicky, začnú sa vyplavovať látky, začnú sa posielať elektrické impulzy v tej nervovej sústave, ktoré mňa naladia na tieto myšlienky, na tú frekvenciu toho rádia v úvodzovkách, kde sa vysielajú tieto myšlienky, ktoré ja začnem zachytávať. Potom si často ľudia myslia, že sú to ich myšlienky. No nie sú to ich myšlienky, hej, akoby. Iba čiastočne. Pretože, aby som to presnejšie ešte povedal, to, čo sa tam vysiela na tej frekvencii, sú informácie, ktoré sú nejaké frekvencie. Teraz, náš mozog, tá neuroendokrinná sústava, ona zachytáva tieto frekvencie a prekladá tieto frekvencie na základe toho presne, ako sme boli naučení vnímať rôzne veci. Takže ja môžem zachytiť rovnaké vysielanie ako niekto druhý, ale ja nebudem mať tie isté myšlienky ako niekto druhý, lebo moja neuroendokrinná sústava bola naučená to iným spôsobom vyhodnotiť. Takže myšlienka je v podstate naša, je to výtvor toho mozgu, lebo myšlienka je preklad vibrácie. Je to preklad frekvencie. Je to preklad vysielania, na ktoré sa ja naladím podľa toho, ako sa cítim. Takže to poznáte. Cítim sa dobre, chodia mi priaznivé myšlienky. Cítim sa zle, chodia mi nepriaznivé myšlienky. Takže každý má tú skúsenosť v živote, že to tak je. Hej? Jednoducho sa vám nestane, aby ste sa cítili úžasne a chodili vám úplne najhoršie myšlienky. Aj to sa nedá, lebo proste nie ste naladení na tú vlnovú dĺžku toho, kde takéto informácie sú. No a teraz, keď si uvedomíme, že na základe toho, ako sa cítime, máme myšlienky, tak teraz si dajme otázku, ako sa rozhodujeme v živote, čo robíme v živote, podľa čoho robíme nejaké veci v živote. No podľa tých myšlienok a toho, ako sa cítim. Keď sa cítim zle a mám nejaké nepriaznivé myšlienky a teraz mám sa v niečom rozhodnúť v živote, urobiť nejaké rozhodnutie, no tak asi nebude rovnaké, ako keď sa budem cítiť perfektne a budem mať úžasné myšlienky. Hej, lebo zase to súvisí s tou neurofyziológiou toho tela. Napríklad, keď sa cítime zle, telo je v stresovom režime, tak nám naozaj nefunguje mozog. Hej, my nevieme premýšľať, lebo to, ako my myslíme, zase súvisí priamo s tým stavom toho neuroendokrinného systému v našom tele. S tým stavom nášho mozgu, hej, toho, ako sme boli naučení rôzne veci vnímať, podľa toho sa tam to ovplyvňuje, všetky tie procesy, ktorých je mimochodom, je to veľmi, veľmi komplexné, hej, že to sa ani nedá všetko popísať, čo všetko sa v tom tele deje, jak je neskutočne komplexné a zložité. Takže treba hlavne vedieť to, že to, ako my vnímame svet, nie je akoby pravda, lebo je to vždy ten štvorec, alebo ten kruh a často my nevnímame ten valec. Toto som sa napríklad teda naučil na základe tej neurobiológie, keď som pochopil, ako to telo funguje. A potom my to vieme aplikovať v praxi, o to ide, aby sme to prakticky si vedeli vždy uvedomiť, že dávať si otázky, klasť si stále otázky a pochybovať o všetkom, čo nejako vnímam, alebo mám nejaké presvedčenie, že nejako je. To je najväčší omyl, keď si človek už myslí, že niečo nejako je. Hej? Lebo ak je to nejak hlavne sebalimitujúce, čo často teda ľudia veria nejakým sebalimitujúcim presvedčeniam. Takže tieto všetky naučené vzorce vnímania toho sveta nás často urobia to, že prestaneme vnímať, kým v skutočnosti sme. Ale
vo všetkých ezoterických smeroch, aj vo všetkých náboženstvách prakticky v hĺbke, ten základ každého náboženstva, je, že sme všetci jedným jediným vedomím, z ktorého vlastne vychádzame a ono si na seba oblieka rôzne masky. A ja teda tiež hovorím zo skúsenosti, lebo som si to mnohokrát zažil. Kto má záujem, tak sa to dá rôznymi spôsobmi, meditáciami, psychedelikami, sú rôzne spôsoby dnes, pobyty v tme. Jednoducho môžeme začať si zažívať, že kým skutočne sme. Lebo ono to potom funguje presne tak, že my sa ako keby naladíme všetky tieto, ten naučený svet, ako ho my vnímame, tak je to naučené, hej? A my teraz potrebujeme ísť ako keby za to všetko naučené. My musíme sa dostať do stavu za našu myseľ.